boli sklady. V 50. rokoch to tu vyhorelo. Predtým to boli diela a bolo to ako súčasťou obrany mesta. A potom v 50. rokoch, jak vyhorela, tak tu väčšinu zrekonštruovali a boli tu, je tu aj nákladný výťah. Ale nefunkčný, nič tu nefunkčný. Sa snažili trošku dať dokopy, lebo to vyhorelo a zrekonštruovali najmä takú vrchnú časť, tam sú až dve poschodia podkrovia, veľmi sa povedal. Stále proste to boli iba sklady. Vraj v tej strednej, kde je taká, vidíte, lebo tak postupne ide svetelnosť. Tam, kde je najviac okien, bola niekedy reštaurácia, ale to som sa ja nedávno dozvedela. Takže... A vy to máte teda v prenajme? V prenajme od mesta. A ako dlho to už máte? Máme to ešte len asi od nejakého polky júla. Otvorenie sme mali 20. júla. Snažili sme to hneď čo najskôr otvoriť, aby proste ľudia mali predstavu, čo tu je, lebo naozaj prišlo aj veľa Bardejovčanov, ktorí povedali, že chodia okolo toho roky a v živote neboli vo vnútri a vždy ich to zaujímalo, že čo tu je, takže na tom sme mali najviac. Tie podmienky sú tiež také, že sa doťahujú. A tieto sochy to boli z jedného projektu, tak sme dopliekli, aby sme ich mali na výstavke, lebo chceli vystavovať. Ideál úplne by bolo, keby tu bola nejaká zaujímavá kaviarnička a ďalšie poschodia by boli rozdelené po kultúrach, že jedno by bolo, ja neviem, divadelné, ďalšie by bolo také hudobné, potom nejaké literárne a plus kino. Kino tu už máme teraz, v podstate. Zatiaľ to máme za symbolickú sumu za 1 euro na 10 rokov. Stihli sme akurát vyzametať toto prvé podlažie, možno nevyzerá veľmi, že je vyzametať. Tu máme momentálne takú hlavnú miestnosť, kde večer premietame filmy, počas týchto 4 dní a sú tu koncerty. Super. Takže zatiaľ sa tu rozložili taká skupinka Flačikové sextet to boli, ale prišli 8 aj s nejakými ďalšími vystihujúcimi. No naposledy najúžasnejšie napadlo požičať si technický vysávač, lebo začali sme to tu zametať len tak ručne a s kranami, že sme to polievali, lebo sa to skutočne prašilo, ale to bolo veľmi ťažké to tu vyzametať. Tak kopec dreva sme mohli nakúpiť, materiálu, takisto tieto svetlá, keďže ešte zatiaľ nemáme zavedenú elektrinu. Sme zmontovať aspoň tie také základné veci. Už je to také prašnejšie, špinavejšie. Toto podlažie vyzerá veľmi podobne, ako vyzeralo to. Dalo by sa to na výstavy. Rozprávali sme sa... To dobre nasvieti? No, rozprávali sme sa s ľuďmi, ktorí majú skúsenosť s organizovaním rôznych výstav a hovorili, že ani nepotrebujeme veľa svetla na to, ale hlavne aby boli biele steny. Že to je základ pre výstavy, takže sme uvažovali, že na to by sme to využili. Že to svetlo proste ani nie je až tak potrebné, ak je dobre nasmerované na to, čo bude vystavované. Jasne. Takže pekné. Ministerstvo kultúry by mohlo na to dať čo pustiť. Chystáme sa aj napísať nejaký väčší investičný projekt. Uvidíme, či nám to vyjde snáď. Lebo Bardejov, také mesta, aj kúpele, aj však to centrum je veľmi pekné, že to by mohlo dať čo pustiť na to. No, to by bolo super.